Ahojte, vítam vás na kanáli Pump Prepper a dnes to bude také možno troška kontroverznejšie video. Chystal som sa na ňo už dlhšie, vždy som ho nejak odkladal, reku bude v komentároch totálna vlna hejtu, ale aj ak ste zarytý prepper, dopozerajte si to video do konca a možno si uvedomíte, že predsudky nie sú na mieste. O čo pôjde? Pôjde o vec, ktorú, ako sledujem rôzne fóra, diskusie, skupiny, každý ukazuje a rozpráva sa o svojich evakuačných batohoch, bug-out bagoch a podobne. A dosť často, v drvivej väčšine prípadov, tam nájdete všetko od prístrežkov, osvetlenia, niečo na oheň, filtráciu vody, základné potraviny a proste ten štandard. A toto sú veci, na ktoré ľudia zabúdajú. Hej. Táto výstavka nešíbe mi. Naozaj dostaneme sa k tomu. Dúfam, že to bude krátke video. Nechcem to nejak extra naťahovať. Čo to je? Vidíme tu rôzne hry, hračky a spol. Pump Prepper, a čo to má s preppingom? Drbeti, už vidím tie komentáre. Má to dosť. Prepping od slova pripravovať sa. Máte zvládnuť tie krízové situácie. A teraz si nemyslíte, že ten prepping má byť len o tom, že sa pripravujete na koniec sveta po jadrovej apokalypse alebo otvorený vojenský konflikt. To môže byť hocičo. Bývate v záplavovej oblasti, prídu požiare, možno si poviete, nebývam pri lese, nebývam v blízkosti rieky, mňa sa takéto veci netýkajú. Možno týkajú. Spomente si pred pár rokmi v Prešove ten tragický výbuch výškovej bytovky. Nikto to nečakal. Nebývali v zápalovej oblasti. Nebol tam les. Jednoducho rúpol plyn. Tí, čo mali šťastie, sa zachránili a bohužiaľ skončilo to aj veľmi tragicky. Ale tí, čo prežili a nemali kam ísť, bolo pre nich pripravené náhradné ubytovanie. Hej, to je jeden príklad zo všetkých. Zoberete decka, možno, ak máte šťastie, chytíte ten váš evakuačný batoh jeden a utekáte. Skončili v náhradnom kontajnerovom ubytovaní, niektorí v telocvičniach a podobne, pokým sa niečo nevyriešilo. A teraz si predstavte, čo tam budete robiť. Ste v prdeli z toho, že ste prišli o byt, ste v prdeli, že ste prišli o všetko, a myslíte iba na toto najhoršie. Vaša hlava je zaciklená, vaše myšlienky sa stále opakujú v jednom kole. A to môže byť v akomkoľvek, v akejkoľvek situácii krízovej, kde musíte vyhľadať evakuačné stredisko alebo podobne. Tu si to troška iba nastavím. Dobre, necháme to takto. A bude vám šíbať. Máte so sebou mobil, prístup k nabíjačke možno 0,0 nič, alebo veľmi obmedzený. A tá hlava sa vám zameriava iba na tie krízové scenáre. Áno, to je dobre, premyslíte si. A teraz si zoberte, že vy neviete, koľko tam budete. Môžete tam byť 2 hodiny, kým vás niekde presunú. Môžete tam stráviť dlhé dni, týždne. A videli sme to aj tu na východ od nás, nechcem to moc spomínať, ale aj v prípade začiatku toho konfliktu na východ od našich hraníc utekali a zostali niektorí v tých strediskách na hraniciach dlhé týždne. A to už je vec, že viete, že musíte niekam prísť, nájsť si robotu, nájsť si ubytovanie, OK, toto už máte premyslené. Ale bude vám šíbať. Vy tam nemôžete 24 hodín sedieť, dobre, pár hodín si možno pospíte, ak máte šťastie. Nemôžete len sedieť a čumeť do blba. A práve preto prichádzajú takéto veci, ktoré nehovorím presne tieto, ale a ešte horšia situácia je, keď máte deti. Každý jeden rodič vám potvrdí, že nie je nič horšie, ako keď vaše deti vymýšľajú, lebo sa nudia. A keď sa nudia, je prúser. Hej? Keď sa deti nudia, je prúser. Vy nemôžete kľude premýšľať, vy nemôžete nič zisťovať, vy nemôžete nič vybavovať. No nechajte niekde decko, choďte sa pýtať napríklad na dodávky potravín v nejakom evakuačnom stredisku. Nechajte tie decka samé, ktoré sa nudia. Preto príde napríklad na rad niečo takéto. Nejaká malá hračka. Hej, naozaj to môže byť malinké. Napríklad pre chlapcov nejaké malé autíčko
alebo celkovo malý plíšák napríklad, sú tie plíšáky napríklad na kľúče, to decku hodíte na baťúžek a ani o tom neviete, žiadna váha navyše. A má už tú svoju hračku, hej, má sa s čím hrať. Ešte lepšie sú rôzne cestovné verzie spoločenských hier, kde sa zahrá celá rodina, najlepšie s nejakými jednoduchými pravidlami, nech tie decká to pochopia. Keď už nič iné, sú to rôzne kocky, karty. Kúpite to za pár korún, dedo som kúpil za 60 centov, toto dvojbalenie kariet som kúpil za 90 centov, hej, vekšne, napríklad. Ale to je jedno, proste mať niečo, čím zabavíte mysel, a nie len tých detí, aj tých dospelých. A pokiaľ máte nejakého tínedžera, samozrejme dneska má každý mobil, ale v krízovom scenári možno ten mobil budete chcieť na niečo iné, ako na to, aby sa na tom niekto hral a míňal vám drahocennú energiu. Hej, ktorú neviete, kedy si budete môcť dobiť. Môžete mať powerbanku, môžete mať solár, čo keď bude dlhodobo liať zatiahnuté a nebudete mať prístup k elektrickej energii, tak tú powerbanku si asi budete chcieť nechať na ten mobil, s ktorým vyriešite veci. Čiže niečo na zabavenie mysle. A to je veľa preperov na toto nemyslí, a aj dokonca aj tých, čo majú deti. Zamyslite sa nad tým. Môžete použiť nejakú jednoduchú konzolku, napríklad toto je na emulátory na staršie hry, Game Boye a prvé PlayStation a podobne. Proste je toho veľa, ale myslíte na to. Jo? Ak máte nejaké decko, ktoré má rado tie hry, už je staršie a dnešné deti bohužiaľ už bez toho nevydržia, zabavíte ich kartami, kockami, spoločenskými hrami, malou hračkou, OK. Ale taký malý typ napríklad, mňa toto veľmi pobavilo, stalo to 3,55, troška starší, určite si spomenú na módu Tetrisov a podobne, tak toto je presne Tetris, len v zmenšenej podobe, vidíte, stal 3,55, hodíte to niekde krúžok na kľúče alebo na batoh alebo čo a to decko zabavíte. Je to maličké, dá sa tomu vypnúť zvuk, dá sa na tom zahrať Tetris, hadík, autíčka, proste všetky tieto naše veci. To je iba taký bonus. Myslíte na to. Je to vec, ktorá naozaj veľa preprov, aj strašne zarytých, vôbec nerieši, a podľa mňa je to škoda, lebo ako náhle príde ten krízový scenár, vy potrebujete zamestnať hlavu, a nie len deti, aj svoju hlavu, lebo keď sa človek nudí a v krízovom scenári naozaj tie myšlienky môžu zabudiť kdekoľvek a točiť sa v jednom kruhu, akurát si privodíte depku a niekde, proste povedané, si to hodíte, hej. Myslíte na to. Naozaj, séria kociek, alebo toto v každom bug-out-backu môže byť drobnosť pre decka pripravená. Máte dve deti, máte dievčatko, chlapčeka, hodíte tam jedného mini plíšáka na kľúče, jedno autíčko. Idete, hodíte si jednu sadu kariet do jedného bug-out-bagu. Každý môže mať niečo svoje, nech je to troška variabilnejšie, nech sa to za chvíľku neobhrá. Ale naozaj my máme napríklad u nás doma týchto kartových cestovných hier, nielen Angry Birds, ale máme tam rôzne formy lodí a Monopoly cestovné, Uno a blbosti, je to miliarda, stojí to pár korún, 4-5 eur jedna hra. Naozaj sa s tým zabavíte. Myslíte na to. Naozaj, skúste si to prehodnotiť. Ja viem, dojde nálož komentárov, že som blbý, že som sprostý a panelákový preper a neviem čo, a kto by si dával autíčko do bug-out-bagu. Myslíte na to. Nehovorím, že dospelý si má zobrať tento bagrik, hej? Ale myslíte na to, lebo človek v depresiách, nudiaci sa, to je hotová katastrofa. Ďakujem, že ste dopozerali. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, po prípade odber, a kľudne sa vyjadrite dole v komentároch. Budem rád za každý postreh. Majte sa, ahojte.